Včera a dnes ráno zo Spištenovej FIS naozaj poprosíme všetkých rodičov, aby odstúpili od strate, aby sa nás Albatros alebo samozrejme náš párny ručeň mohol dostať na našu kočňu, pretože ako náhle je zaparkovaný jeho veľkosť a dĺžka sa stráca, ale ako náhle som sa aj na kočňu, všetko je odhalené. To je zaujímavé, ide o najrýchlejší a najznámejší párny ručeň v dejinách CSD. Jeho mladší brat 498.106 dosiahol roku 1964 rýchlosti rekord až 162 km za hodinu. Prezentovaný ručeň, ktorý k nám prišiel už, ako som povedal, z Číslavského Albatros klubu dosiahol rýchlosť 145 km za hodinu a dnes je jediným prevádzkovaným strojom tohto druhu vôbec na svete. V tomto roku jubiluje a oslavuje 60 rokov od svojho vzniku. Závode Škoda Plzeň bolo v roku 1954 až 55 vyrobených iba 15 kusov. Za svoj zrod začia pomalej elektrifikácii trati, preto si muselo ČSSD objednať silné stroje párnej trakcie. Boli to najmodernejšie lokomotívy a jazdili na dlhých i ťažkých trakciách. To je zaujímavé, tieto lístky sa pohybovali samozrejme z Bratislavy do Prahy. Dizajnerskou zaujímavosťou je, že ako jediný párny ručeň u nás je už v stresu. Ja si myslím, že excelentný kúsok, ktorý si zaslúži a sme radi, že teraz sa vydal na cestu z Bratislavy do Spišskej, kde samozrejme prehostoval a dnes ráno v ktorých raných hodinách sa presunul do Spišskej cez Margečany až do Košíc. Takže tohto Albatros alebo mašínka s označením 498.104. Dúfam, že sa to ešte nie je pre tento dáv. Takže naozaj ešte raz jeden veľký potlesk som mali dať, že Albatros dorazil do Košíc, pretože naozaj excelentne ako náhle vyjde z depa, z garáže, to môžete takto pomenovať, jeho majestátnosť je naozaj obdivuhodná. Takže ešte raz mašínka 498, obsah 104, to by Albatros v rámci